Čaute ľudia, vítajte pri novom videu a dneska by som chcel pozdraviť seba za 5 rokov v roku 2030, takže čau, pozdravujem ťa. A úprimne ma zaujíma, ako za tých 5 rokov budem vyzerať. Či budem mať toľko isto odberateľov, možno viac, koľko budem mať zhliadnutí, či mi vyjde YouTube kariéra, či už vôbec budem monetizovaný, teda ja ako dieťa si ešte zarábať nemôžem. Ale veď to je proste jedno, už v roku 2030 budem môcť a dúfam, že si ešte neskončil s YouTube tvorbou a uvidíme a dúfam, že sa nebudeš na tomto príliš veľa smiať a nebude to pre teba cringe. Takže čau za 5 rokov.